Ako som sa dostal ku karate? Tak to bola taká zvláštna cesta, lebo od malička, od 11 rokov som začal športovať. A začal som trénovať vodné pólo. Za Slavio SVŠT. 6-krát do týždňa sme mali tréningy. Predstav si, my sme bývali na Štrkovci a aj s mojim bratom sme hrávali. Sme dochádzali autobusom 39 na La Franconi na tréningy. Večer sme sa vracali z tréningu, bolo aj 9 hodín. Na čo chcem poukázať? Vtedy sa rodičia nebáli, jak dnes stále pri tých deťoch doprevádzať ich vozík do školy a podobne. My sme vypadli a vrátili sme sa večer domov. A dokonca v sobotu ráno bol tréning už o 6. To naši ešte spali, my sme si narichtovali budík a ešte aj telefónom sme sa dali zobudiť. A nespali sme vo svojej detskej izbe, ale spali sme v obývačke pod stolom, keď bude zvoniť telefón, aby sme to nezmeškali, vieš. No a tak sme stáli s brachom, zobrali plavky, išli sme na tréning. My sme sa vrátili z tréningu a rodičia ešte spali. No takže fantastické. Miloval som vodné polo. No ale potom prišiel taký zlom. Mal som ísť na strednú školu a bol som v reprezentácii vodnopolovej. No a na strednú školu, že kam? A vtedy už to rozhodovali aj rodičia viac menej. Chlapec potrebuje nejakú maturitu a nejaké technické zameranie, takže stavebná priemyslovka. No ale v Bratislave nebolo možné sa dostať, lebo bol taký veľký nátresk. Tak prišli reprezentační tréneri k nám domov a pýtajú sa rodičov, že či by mi umožnili zostať v Bratislave, aby som naďalej hral vodné pólo a že na budúci rok sa oni postarajú, aby som sa v Bratislave dostal na stavebnú. No to by bolo mysliteľné, kdeže rok doma a len tak. No tak som išiel do Nitry na stavebnú. Hej? No a prišiel si tam športovec, ktorý 6-krát do týždňa trénoval. Zrazu tam žiaden šport na tom internáte, jak som býval. A tým, že si komunikatívny a taký kolektívny, no tak za chvíľku som sa spoznal so staršími študentami. No a prosím ťa pekne, zobrali ma raz na pivo, hej, a vymákol nás nejaký hlavný vychovávateľ. A mňa po 3 mesiacoch vyhodili z toho internátu, ako exemplárne ma potrestali prváčika. Nie? Dobre, podarilo sa nám nájsť iný internát, potravinársky, a tam bolo karate. No tak som tam jedného dňa vliezol dole do toho ich do telocvične vtedy jej internátnej, že či tam môžem teda ako s nimi trénovať. No, tak som sa zapojil do tréningu a ono mi to išlo. Ja už som bol po roku majster kraja, aj v kata, aj v kumite. No a takto začala celá tá cesta. A bol tam tréner, Ďuri Madurkaj, ktorý bol žiakom Fera Šebeja. No a ten ma trénoval. A keď som prichádzal domov v piatok, ako zo školy, z internátu, tak som chodieval trénovať Ferovi Šebejovi v piatky. No a takto to začal celý ten taký ten priebeh. Ja už som chodieval na preteky veľmi skoro. No a vlastne takto bol môj prvý vstup ku karate, ktorý trvá už 45 rokov. No a ako som končil štúdiu na tej stavebnej priemyslovke, nemal som vzťah k tej stavarine veľmi, ale môj sen bol ísť študovať na fakultu telesnej výchovy a športu. Hej? Tak som si dal prihlášku, pripravoval som sa všetky tie disciplíny pri tých skúškach, čo sú treba a tak ďalej, mnohé. A lenže škola mi nedala doporučenie. Bolo to nemysliteľné zo stavebnej priemyslovky zrazu šport študovať. No a nakoniec som sa aj dozvedel, jeden z dôvodov, aj prečo nie, bolo to, že môjho otca vyhodili z komunistickej strany Československa. Alebo dobrovoľne odišiel. No a to už sa potom ťahalo s tebou v tom čase, hej. Takže robil som prijímačky na FTVŠ. No, nedostal som sa, áno. A si pamätám, to sú také veľké okamžiky v mojom živote, že som býval u rodičov samozrejme, otvorím schránku a tam obálka z FTVŠ, otvorím ju neprijatý pre nedostatok miesta. No tak potom čo? No tak ísť na vojnu.
No tak som musel ísť na 2 roky na vojnu. No. Takže prvý pol rok som bol v Trenčíne a potom ma prevelili do Plzne. A veliteľ roty bol judista. No a tak padli také sympatie medzi nami a on hovorí, no keď budeš mať nárok niekedy na vychádzku, lebo som bol ešte zobák, ne, poloročák, tak ukážem ti jeden taký karate klub a možno, že budeš môcť tam aj trénovať v rámci vychádzok. Hej. Tak aj prišiel raz ten deň a dovedol ma do takého malého dojo a tam tí českí karatisti také čelenky nosili, vieš, také máničky dlhovlasé a tak vtedy boli kimona, čo sme si šili z postelných plachet, z toho kepru. Tak tam trénovali a teraz došiel jeden za mnou a hovorí, no jo, vojačku, když niekedy, keď to sem akože zavedie, tak dojdi si zatrénovať. Ale vieš, tak povýšenecky mi to pripadalo. A ja som mal vtedy zelený pás, 4. kiu. No, a tak došiel zase deň, ja som prišiel, poslali mi kimono na vojnu, keprové, a prídem na tréning. Všetko som robil, čo hovoril ten ich tréner. Áno, oni tiež sa pokúšali o gojuriu. Hej. Tak som všetko robil, cvičil, tak, jak kázali. No a nakoniec tréningu, že bude kumite. No, a ja som im všetkým, jak ja hovorím, hlavu so zadkom zmiešal. Tréning skončil, ideme sa prezliekať, tam ani sprchy neboli. Ideme sa prezliekať a dojde teda ten hlavný tréner za mnou a hovorí, hele, Rosťo, nechceš byť našim trénerem? A odtedy som sa stal trénerom Prazdroju Plzeň, telovýchovná jednota Prazdroj Plzeň. No ale samozrejme, toľko vychádzok som nemal, aby som mohol chodiť na tréningy. No tak jak? No cez plot, jak sa hovorí, ne? Vždycky som utiekol, dozornému roty som povedal, že idem na tréning, keď by ma musel nabonzovať, že chýbam, no tak nech ma nabonzuje, a keď nie, tak je to takto. Tak som chodil trénovať Prazdroj Plzeň, dostal som ich do prvej českej ligy, chodil som s nimi pretekať. A to dokonca aj tak, nemal si vychádzku na 2 dní. Oni došli autom pred bránu, ja som nasadol do auta, to bolo v sobotu, a v nedeľu som sa s pretekou vrátil. To sme išli do Prahy, do Budejovic a podobne. Predstav si, prechádzalo mi to na vojne, nikdy ma nikto nechytil, že som aj chýbal. Takže takto som pokračoval v tom karate na tej vojne. No, ale zase môj sen, dostať sa na tú fakultu telesnej výchovy a športu. Tak ako vojak, keď som už bol 2. rokom, som si podal znovu prihlášku. Dostal som dovolenku, išiel som na skúšky, áno, opäť neprijatý pre nedostatok miesta. Hovorím si, ja sa nevzdám. Nevzdám sa, aj keď budem 10 rokov sa o to pokúšať, ja sa chcem dostať na tú vysokú školu. Vrátil som sa do civilu a vieš, že som sa zamestnal. Hovorím, musím sa zamestnať blízko športu. Tak som sa zamestnal ako vrátnik na telovýchovnej škole, na junáckej. Sedím na vrátnici za skleneným okienkom a rozdával som kľúče učiteľom, čo tam boli pre všetky tie športy a podobne. A raz sa za mnou zastavil na vrátnici Vašo Formánek. On bol šéf športfilmu, ktorý sídlil v tom dome športu. A hovorí, hele kľuku, Čech bol. Prečo ty tak mladý robíš túto vrátnika? No ja som mu povedal, aký je môj sen. A on hovorí, no dobre, keď budeš mať príjimačky, tak sa zastav. Ja som netušil, jeho manželka tam učila dejiny telesnej kultúry. Prišiel deň D, skúšky. Ja som sa pripravoval, skoky do výšky, ja som predtým nevedel skákať do výšky. Ja som dokonca s hlavou zhodil 1,30 m, rozumieš? Ale nožničky si nemohol skákať. Tak som sa naučil flopa. No proste išiel som tam znovu pripravený. No, lenže tam boli príjemačky aj z chémie. A ja som mal chémiu naposledne na základnej škole. Nie? No tak teda to absolvujem. A teraz dvakrát už nezdar, nie? 2 roky vojny kvôli tomu. A jedného dňa zase otváram schránku, obálka, FTVŠ. Otvoril som ju a ja som myslel, že sa zbláznim. Od radosti, ja som kričal na schodoch v činžáku.
Ono to vyšlo. Tak a teraz čo? Musel som študovať štúdium diaľkové, lebo už medzi tým som sa aj oženil. Hej? A nakoniec dochádzal som z Karlových Varov, lebo som tam istý čas býval. Dochádzal som do Bratislavy na prednášky, na skúšky. To som ani nestihol navštíviť rodičov. Vlakom som prišiel, 12 hodín trvala cesta, odbuchal som si tie skúšky alebo zápočty a podobne a sadol na vlak a utekal naspäť. Takže nebolo to, bola to trnistá cesta. Hej? Ale to tvoje, že si to chcel dokázať. No ale teraz. Takže som sa tam dostal. Prosím ťa pekne, moji spolužiaci, tam boli olympionici, skokani na lyžiach, pozemný hokej, futbalisti, hokejisti, mali svojich profesorov, s ktorými mávali konzultácie a ja nikoho. Ja som tam pol roka chodil a u mňa sa nikto nestaral. A ja dojdem na študijné oddelenie a hovorím, ja tu teda študujem karate, ale doteraz sa ešte nikto neozval. Vlastne je tu otvorené karate, alebo nie je? Už som rozumiel, že preskočím a pôjdem na vodné polo, vieš? A áno, nakoniec jeden starý pán docent Výťazka v tom čase ma zavolal na konzultáciu. No keď sa dozvedel, že môjim trénerom je Fero Šebej, tak on hovorí, to máš toho najlepšieho konzultanta. My sme sa tak videli možno raz za pol roka kvôli nejakému zápočtu. No a ja som to vyštudoval. Medzičasom som robil na bytovom podniku, na domovej správe. Potom som robil na stredisku vrcholového športu, čo bolo úplne fantastické. Tam boli rôzne športy sledované a tak. Takže to, som bol takzvané vo svojom prostredí. No a ja som to vyštudoval a predstav si, skončil som ako prvý v Československu diplomovaný tréner karate. No. A takže celý ten čas, celé tie roky som trénoval telovýchodnej jednote Dunaj, ktorú viedol Ferino Šebej. Ale chodeval som aj takzvané hosťovať. Si ma požičiavali. Ekonom, Láco Klementis. Mali sme ísť niekde na nejaký veľký turnaj. Trebárs niekedy aj do bývalej Jugoslávie. A tak. Tak Lácino si vždycky mňa požičal od Fera Šebeja, doplník do manšaftu. Alebo zase Rapid, keď boli také turnaje v PKO, tlač, rozhlas, televízia. Tak toto, tak. Som chodeval, bol som taký žoldák. Úspech je, jak ja hovorím, taká čerešnička na torte. Áno? Športový úspech. Čo sa týka karate, ja to pokladám, to bol môj najväčší úspech v živote, že som k nemu sa dostal a vlastne do dnešných dní 45 rokov dennodenne trénujem. Čo mi dáva obrovskú silu vnútornú, nehovorím len o tej fyzickej, a že mi vesmír umožnil kráčať touto cestou. Je to nádherná cesta, keď robíš v živote to, čo miluješ. A ja mám to šťastie, že karate je v podstate moje zamestnanie. Tak vieš si to predstaviť, že nejdeš do roboty, niekde, kde si deťa jeduje nejaký šéf, alebo sa jeduješ s nejakým kolektívom pracovným. Ideš si do svojho. Si šéfom sám sebe. No ale chce to obrovskú disciplínu, lebo ty si vzorom pre svojich žiakov. Áno. Cez moje ruky v mojom dojo v karate klube Ippon prešlo vyše 3000 od detí cez dospelých. Za tie roky. A to nehovorím, 17 rokov som viedol slovenskú reprezentáciu. A začínal som ako reprezentačný trenér detí, chodil som s nimi po turnajoch, víkend čo víkend. Sústredenia som s nimi organizoval do zahraničia, po svetových pohároch a podobne. Prešiel som všetkými kategóriami. Potom nejaký čas som trénoval juniorku, úplne geniálnu. Tam som si užil aj svoj osobný úspech ako tréner, lebo mnohí moji žiaci boli v tom čase v reprezentácii.
Takže som so svojimi žiakmi mohol pracovať aj v tom reprezentačnom týme. A odvďačili sa mi nádhernými výsledkami. Medaile z majstrovstiev Európy juniorské, medaile z majstrovstiev sveta juniorských. Proste fantázia. Hej? No a toto je tá moja taká tá trénerská cesta, len ona mala aj svoje obete v živote. Sám som 18 rokov vrcholovo pretekal. Vyše 400 zápasov na turnajoch v Kumite. Hej? Za československý nároďák, za slovenský nároďák. To som bol stále preč. Áno, boli stále preč. A trénerská práca bolo opäť. Stále si bol preč. To keď si spočítal, tak v podstate 40 víkendov v roku si bol mimo. To si bol niekedy celý týždeň. Viedol si sústredenia, prípravu, všetky kvalifikačné zápasy na Európu, na svet. Nadrel som sa strašne. To je pravda. Ale nádherná práca. No a ono to potom malo svoje obete. V tvojom súkromí. No. A takže vrátim sa úplne na začiatok. Najväčší svoj úspech pokladám to, že som na tejto ceste. A to je úplne nádherné. A čo sa týka takých tých športových, áno, že tá čerešnička na torte. Keď som skončil ako pretekár, to som mal skoro 36 rokov. A mal som veľa zranení. Práve z tých kumite zápasov a z tých tvrdých tréningov. Lebo ja som ja som bol nekonečne vášnivý do toho. A keď sme nemali preteky, tak som chodieval, bývali sme na Štrkovci pri Štrkoveckom jazere. Keď som nemal preteky, ráno som behával až po televíznu väžu a náspäť. Potom došla taká komplikovaná operácia kolena, tak som to robil na bicykli a naspäť. A to som ceste Karpaty, to nie že po asfaltovej ceste, to ja som musel ísť cez kopce. A ceste Karpaty, keď už som nevedel ísť na kopec, tak bicykel na plece a vybehol som to, ten zabiják alebo tú lúku, kde sa sánkuje, som vybehol s bicyklom na chrbáte. Hej? A to ešte som koľkokrát na chrbte mal zavesenú moju makivaru. A to teda tvrdá makivara, to je jak betón, obalená v koži. To som mal na remeňoch zavesenú na chrbte. Mal som už na kolibe svoj strom, o ktorý som to uviazal a bim! A teraz som do toho ešte udieral, kopal a tak. Hotový fanatik. Úplne, úplne. No a teda prišli aj tie zranenia. Prišli veľmi komplikované. Áno, napríklad Japonci ma poslali do Južnej Afriky, do Kapského mesta, aby som tam viedol 10-dňový taký špeciálny kumite tréning. Hej. No ale ja keď som tam prišiel a býval som u toho trénera, to keď došli na tréning tí chlapi, počujem ma, ozruty. Hej. No, ale čo sa mne stalo? Špatnou náhodou som si vylomil hneď na tretí deň lakeť. Vylomil mi pri jednej ukážke. Áno, lebo som neodklepal, že stačí. No a predlaktie, že ping do tejto strany. Tak som to nahodil. Hovorím, kurník, čo páto, mám byť ešte 10 dní. Aj som bol, áno, domlátil som ich. Ukázal som im, ako má vyzerať. Ako kumite, hej. Oni boli úplne nadšení. No ale čo chcem povedať, aby som to tak ako skrátil. Ja som sa vrátil domov z tej Južnej Afriky. To už som mal malého syna, tohto môjho Olivera. Môj syn Oliver bol tiež veľký šampión, víťaz európskeho pohára. Trénoval od 3,5 roka do 17 so mnou karate. Teraz študuje na zubárskej fakulte, takže nemá čas už na takýto pravidelný tréning. No a práve sa mi narodil tento môj Oliver. No ja som prišiel z Južnej Afriky a hovorím, ten lakeť nie je v poriadku. A mne sa ti postupne zrazu začala takto ohýbať ruka. Nebolo možné ju narovnať. Ja som ju oprel o zárubňu a išiel som ju narovnať. Nebolo možné. Tak samozrejme musel som vyhľadať špecialistu ortopéda.
zo začiatku nejaký týždeň som naťahoval také expandre, hej, u ňo v ordinácii. Dal mi jeden, nič, dal mi dva, dal mi tri, aby som to naťahol, ale tá ruka zostala stále v tomto ohybe. No a nakoniec ma museli operovať, áno, bolo to tam pochrámané. Takže prešiel som si aj týmito zraneniami, ale ani to ma nikdy nezastavilo. Vieš? A prichádzali okamžiky, že takzvaná labutia pieseň. Hovorím, po rokoch. Idem sa pripraviť na Masters, majstrovstvá Slovenska. Bolo možné v kata. Hovorím, dobre, idem tam z toho dôvodu, aby som im ukázal všetkým, ako sa gojuriu cvičí. Nie také všelijaké novotvary, vidíš x verzií, kata super impei, kururumfa a podobne. Tak hovorím, zacvičím tam klasiku. Tak som prišiel, zacvičil, ďalšie kolo a ja som vyhral majstra Slovenska. Hej. Nebol to môj zámer. Môj zámer bol ukázať čisté gojuriu. Hej. No dobre, tak si hovorím, stačilo. No, myslel som si, že stačilo. Vždycky hovorili, Júka, nejdeš s nami do Portugalska na majstrovstvá sveta? To bolo v roku 2016. Ne? Ja som mal 57 rokov. A hovorím, a vieš čo, idem. Lebo boli dobrá partia. A ja som kvôli tej partii tam chcel ísť. Ale samozrejme, bola aj tvrdá príprava. Dobre, urobím si labuťu pieseň. Tak sme prišli do Portugalska. No a tréner, Ičko Špíšiak, nie, ma napísal do všetkých kategórií. A pozor, pokiaľ si niekto myslí, že ježišmaria, takýchto majstrovstiev sveta je koľko, hej, áno, sú aj také, kde ich je 5 v kategórii, hej, a podobne. Lenže ty si bol sám toho svedkom, on bolo 20, 25, hej, v kategóriách. A niektoré boli open, to znamená, že dospelák mal 20 rokov, už bol v tej kategórii. Ty si mal 57, asi bol v tej kategórii. Hej? Niektoré boli, že plus 40. A ja opäť 57. Hej? A hovorím, nevadí, idem do toho. Priniesol som odtiaľ dva tituly majstra sveta a tri bronzové medaile. Dokonca my spolu sme družstva skončili bronzovi. Hej, aký tam bol tlak? Nie? Z rôznych štýlov, vúšu, také, od vymyslu sveta. No a tí rozhodcovia museli posúdiť, kto bol najlepší alebo nebol. No tak toto bola zase moja labutia pieseň. Hej, ďalšia. Môže sa stať, že ešte motika vystrelí a niekedy zase niečo príde, čo bude také zaujímavé a hlavne, že tam bude dobrá partia. Vtedy za starých čias sme boli všetci jedna velikánska rodina. Či je to Ekonom Duna, ďalší klub. Nikto nemal auta. Išli sme na preteky do Prahy, išli sme do Budejovic, išli sme kdekoľvek. No tak sme sa stretávali všetky tie kluby večer na stanici, na nočný rýchlik. Ja som stále nosil gitaru so sebou, hej. Milan Návara, gitaru, to si nás už nevedeli predstaviť bez tej gitary. A teraz sme nastúpili do vlaku a všetci sme sa bavili. Zabávali sme, jak sa hovorí, celý vlak. Kamaráti. Všetci sme boli kamaráti. Hej? Prišli sme na preteky. Koľkokrát si išiel presne oproti tomu z iného klubu, čo sedel s tebou vo vlaku a ste žartovali a robili prču. Hej. Na preteku sme si naložili jeden druhému, nekompromisne, džentlmensky, férovo. Hej. No a opäť sme sa stretli na stanici vlakovej. A opäť ten istý žúr, gitara, kúpilo sa nejaké pivko, no tak v tých časoch to kolovalo z úst do úst. Proste sme boli jedna obrovská rodina. A to je to najpodstatnejšie. Hej. No a tých veselých príhod plno a teraz ma napadla jedna. Tiež sme takto cestovali na Moravský pohár. To bola taká medzinárodná súťaž, to bola klubová súťaž, kde sa stretávala
absolútna československá špička a plus aj zahraniční účastníci. A bola to súťaž družstiev. Kedysi sme ani nemali nejaké, že originál chrániče na ruky. To sme si z takých volejbalových kolenačiek proste robili, zašili sme to tuto, do toho si strčil ruku, vyrezal si na palec dieru a s tým sme zápasili. No a ja som bol taký tvrdý pretekár. Hej, tvrdý. A som pustil, vedome, že som to chcel, no ale proste to uletelo. To bola tá stará škola. Tam bolo karate, tam než si dostal vazári. Ty si sa tak nadrel. To bola bitka, nádherná, ktorá mala svoje pravidlá. Ale stále sa niečo dialo. Než ti rozhodca dal ten pol bod. Hej? No takže to bola tá stará škola, to nádherné karate, ktoré keď si pozriete spred 30 rokov, tak to vyzeralo aj u nás. Len bohužiaľ nás spred 30, spred 40. Hej. Bohužiaľ, keďže sme žili teda v tom socializme, tak nás nepúšťali na majstrovstvá Európy, na majstrovstvá sveta. Myslím, že mnohí by boli vynikajúci šampióni. Áno, nebolo to možné. No a takže teda tieto chrániče. Na tým, že ja som bol aj taký tvrdý, ja som s tichým súhlasom všeobecným si dával ešte jedny kolenačky na ruku. A teraz už sme stáli na tých všelijakých pretekoch československých a tak ďalej. Sme stáli a teraz rozhodca kontroloval. Áno. A prišiel ku mne a videl tam tie dva chrániče. To sa mi stalo x krát. V tichosti odišiel a nechal zápas. Hej. Takže dvoje som musel mať. No a teraz Moravský pohár. Ideme tam a nikto nemal originál chrániče. Hej? A zase tie tenké do keľu. A dopočul som sa, že Bobo Horáček z ekonomu odnikal z Francúzska, alebo odkiaľ má jedny také tie chrániče, ktoré sme vydávali na veľkých cenách, čo mali Angličania, alebo to, ale Francúzi a tak ďalej, Holandiania. Ale pozor, to neboli také papuče, jak dnes. Dnes máš takúto vrstvu, chápeš? To bolo, že centimeter. Hej? No a ja som došiel za Bobom Horáčkom a hovorím, Bobinko, počúvaj ma, ideme tam na takýto a takýto turnaj. Nepožičaš mi tie tvoje chrániče? Ne? Čo si sa ty zbláznil? Čo si sa zbláznil? Však to sú jediné. Ja si to strážim jak oko v hlave. Bobinko, nemaj boja, nič sa tomu nestane. Len vieš, aké mám ja svoje paprče. Potrebujem niečo také, čo už to aj chráni. Ľubko, čo čer nechcel, začal turnaj, hej, družstva proti družstvám, bim, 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 hasíme sa, hasíme sa. A zrazu o tretie miesto sa postavila Trnava. A vieš, akí to boli hromotlci? Vládo Hádár a tí ostatní, Milan Gašparovič a podobne. No prosím ťa, pekne, tak sa postavíme. A ja som si vylosoval Vláda Hádára. Slon. Zápasíme. Ja som sadil takú určitú svoju taktiku, stratégiu na svoju rýchlosť, áno, a na tie všelijaké fintičky a podobne. No a teraz, bim, 1-0 pre mňa, bang, ďalšie, 2, bang, 3. S Vladom Hadárom sme do dnešného dňa priatelia velikánsky. Vždy sme boli. A už Vládo, už si videl, ako to všetko štvalo, tak išiel po mne a jak som ja mal garde, tak Vládo po mojej ruke, že uang, a on, zostala mi gumička okolo zápestia, tie fantastické chrániče jedinečné, mi utrhol celú tú papuču. A ja hovorím, no, a to som Bobo Horáček ma zabije. No, takže úsmevné tragi komédia sa udiala. No takže tak sme dávali na to pozor, až mi ich nakoniec Vlado Hádár utrhol. Tak. Najväčšie, najdlhšie obdobie, snáď 15 rokov, 16 rokov ma trénoval Feri Šebej. Perfektný človek,
perfektný tréner, perfektný odborník. Do dnešného dňa sme spolu, stretávame sa. Dokonca keď som robil, tak robil som, keď som viedol reprezentáciu, takú výskumnú prácu. Mapoval som 3 roky najväčších svetových pretekárov, majstrov Európy, majstrov sveta. Dokonca musel som to aj na čierno filmovať, lebo som nemal takú licenciu, tak niekedy v šušťákoch takto cez rukáv som filmoval. Raz ma v Mexiku, v Monterey chytila ochranka, zobrali mi kameru, potom som ju išiel akože vymodlikať si. No a nazbieral som obrovské množstvo materiálu. Vyše 200 zápasov tých svetových pretekárov. Lebo som vedel, cítil som, ako tréner, ako reprezentačný tréner, že to ich umenie, že sú stále šampióni, to nie je len v ich fyzickom fonde, ale v obrovsky prepracovanej stratégii, taktike. Lenže ťažko sa to vysvetľovalo slovenským trénerom, ktorí ti dávali materiál k tebe do reprezentácie. Vysvetľoval som im. Pokúste sa dať do tréningu tieto veci v určitej tej strategii, tie finty. Všetko je založené na finte. Fotbal, hokej, pozri sa, to je to, jak oblafneš toho protihráča. To presne je aj v karate. To není len, že bum, bum a práve si tam, lebo ty si rýchlejší. To není pravda. Všetci sú rovnako rýchli. Len musíš nájsť správnu fintu na to koľkokrát. No a tak zbytočne som to vysvetľoval tým trénerom, ktorí mi dávali materiál svojich žiakov do reprezentácie. Akože, ale prosím ťa, ego, áno, ale čo budeš radiť? Ja to, veď ho máš v reprezentácii, to znamená, že... Dobre, len tá reprezentácia chce nejakú nadstavbu ešte. No a teda, mal som takto urobený ten materiál na VHS-kách, zavrel som sa na chate, 3 týždne a robil som analýzu tých zápasov. Urobil som si takú mriežku, čo tam sledujem a potom som to štatisticky vyhodnotil. Presne výsledky boli to, čo ja som v hlave stále nosil a čo ja som chcel už dávno implantovať do tej reprezentácie. Aj som to implantovával. Bol som niekedy veľmi nepopulárny. Pozor. To niektorí tí pretekári sa sťažovali, čo od nich chcem a podobne. Ja som bol tréner, ktorý bol stále v kimone. Nie v šušťakoch a s píšťalkou. Ja som bol stále v kimone. A to, čo som chcel od nich, sám som im to ukazoval. Sám. Ja som koľkokrát po sústredeniach bol zodratý viacej ako samotní pretekári. Najlepšie je raz vidieť, ako 100-krát počuť. No. A teraz si hovorím, dobre, tréneri nechcú brať nejaké tie informácie odo mňa, tak som urobil teda tú chronológiu. Presne mi vyšli výsledky takto a takto. No, ale z toho bola taká veľká práca, kde mi doporučili, že počúvaj, no, veď to daje na FTVŠ, veď to je na doktorát. No a toto je zase taký milník v mojom živote, taký kopanec. Si hovorím, kurník šopak, keď som urobil takúto vedeckú prácu, bola unikátna tá vedecká práca. Lebo ja som nemal odkiaľ čerpať. To je, ak niektorí robia práce a majú 2 A4 zapísané, čerpali od týchto autorov. Ja som nemal odko. Ja som Ferinové, Šebejové, knihy, tam niečo, čo sa týka nejak, aspoň trochu nejakých takých tých dejín, alebo nejaké tie jeho múdre slová do toho dať, ale ja som musel všetko robiť, ak sa hovorí, úplne na kolene. No a teraz hovorím, dobre, kto to bude čítať? Tréneri. A zase prišiel nápad, skúsim z toho urobiť nejaké DVDčko. Tak som našiel statočného pretekára ťažkej váhy, aby mi robil sparing partnera. Točili sme to na jednej škole a teraz. Ja som mal z každej tej kapitoly. Trebárs, DI, trebárs, Ašibaraj, trebárs, kontra, trebárs z opačného garde a tak, také kapitoly.
vedel som, čo od toho chcem. Zavolal som teda tohto pretekára, nemusel nepovedal ani slovo, lebo nechcel som, aby to bolo také, že nahraté, raz, dva, tri, štyri, to muselo byť spontánne. Tak sme, začali sme to točiť, ne? A teraz hovorím, píš ty, zautočíš do mňa Gijaku Cuki na tvár, príklad. Ne? Ja som nič nepovedal, čo sa bude diať. Boli tam kamaráti, štyri kamery, také tatami, a oni to snímali. Hej? No, príklad. Pišta zaútočil Gijaku Cuki. Ja v tom momente Ashibaraj na prednú nohu, bang, na zemi som ho priklincoval. Hej? Pišta vydesený, lebo nevedel, čo sa bude diať. A toto bol môj zámer. Muselo to vyzerať naživo. Lenže zrazu jeden kameraman, že Ježiši Maria, že ale vyšli ste zo záberu. Ne, že tuto. A ja hovorím, karate sa nedá robiť tak, že tuto presne padne do toho záberu. To má byť spontánne. Skúste dať ďalej tú kameru a tak ďalej a tak ďalej. Jeden deň sme to točili, ja neviem, asi 12 hodín. My sme boli tak rozbití, že sme si museli dať týždeň pauzu, spamätať sa z toho a potom to dotočiť. Hej? No ale čo chcem povedať? Hovorím, urobíme takýto materiál a potom rozdám klubovým trénerom. Tak toto od vás chcem. Skúste to zakomponovať do svojho tréningu. No ale čo ťa nechcel, nie? Teda, že odniesť, že fakulta telesnej výchovy a športu, hovorím, kurník čo má, a prečo by som nemohol sa znovu pustiť do nejakého toho štúdia a ísť robiť ten doktorát? No, prečo o tom tak veľa rozprávam? Fakulta telesnej výchovy a športu, zrazu tú moju prácu bola pre nich hrozne vedecká, ju neprijali. Pán Mraz, nehnevajte sa, my tu máme radšej také veci, ktoré sa merajú, skok z miesta, kotul a potom porovnávať skupiny a tak ďalej. Ja hovorím, toto není možné. Ne? Ale oslovil som jedného atletického experta, Eči Laco, ktorý ešte do dnešného dňa ako profesor učí na FTVŠ. A Eči hovorí, nič, urob to, učešeme celú tú prácu a podobne. No a teraz oponent, kto má byť? Jednoznačne Fero Šedej. Hej? Ja dojdem za Ferim a hovorím, Feri, počúvaj ma, toto a toto by som... A on hovorí, Ježiš Mária, rád ti. Však ty možno viacej rozumieš tomu karate ako ja. Hovorím, Ferinko, chcem teba. Môžeš si pozrieť tú prácu. A tu je ešte aj také, akože ešte také nahrubo urobené DVDčko. Keby si videl, akú recenziu napísal Fero Šebej o tejto práci. Ježišmarja, klobúk dolu, rozumieš ma. Keď videl DVDčko, hovorí, to není možné. To je fantastické. A dokonca ešte mi Feri aj na skúškach doktorandských sedel v komisii a tak. No. A prečo o tom takto hovorím? Krásna robota s Ferom Šebejom ako žiak a on môj tréner, len prišiel rok 1989, áno, taká tá revolúcia a tak ďalej, nežná. No a Ferry odišiel z karate, alebo teda ako tréner Dunaja, hej, odišiel. A my sme zrazu zostali bez trénera. A ja už som vtedy začal zakladať môj karate klub IPON. Hej? A hovorím si, to bolo všetko, čo som sa mal naučiť z karate. Lebo ďalej si nevidel vtedy, v tých rokoch. Hovorím, toto je všetko. To, že sme boli výborní pretekári, že sme boli šampióni a tak ďalej. A zrazu prišiel zlomový okamžik v mojom živote. V 92. roku, ja už som zakladal teda ten môj klub, v 92. roku som sa zoznámil s jedným anglickým majstrom, Leo Lipinski. A on nepredstavoval prototyp bojovníka. Ty chceš vidieť bojovníka. V tých časoch si chcel vidieť bojovníka. V každom, áno, v každom majstrovi. Fero Šebej predstavoval bojovníka, hej? A teraz viedol tu nejaký seminár, tak ja som naň prišiel a vzniklo medzi nami jedno veľké priateľstvo. A on rozprával
o svojich japonských majstrov. Ako je každý rok dvakrát, trikrát v Japonsku a tak ďalej. Ty to počúvaš skôr ako rozprávku, lebo dovtedy si nemal možnosť niečo takéto zažiť. Hej? A pokúšal sa mi poradiť v mojom karate, tento Šihan Leo Lipinský. To znamená, začal aj tak meniť niektoré uhly, držanie tela, držanie pánvy a tak ďalej. A ja si hovorím, Korinčova, ja už nechcem žiadnu zmenu. Veď to mám všetko naučené z predchádzajúcich, to by mohlo stačiť. Ale Ľubko, to bol zase jeden milník v mojom živote. Jedného dňa mi to docvaklo a hovorím, chlapče, ty hoď svoje ego za hlavu a nechaj sa učiť. Hej? A tak to začalo. A on ma potom priviedol, to znamená, to je pred 30 rokmi, začala tá moja japonská éra. A on ma priviedol k jeho majstrom. Tých, keď som videl, absolútne ikony Goju-ryu karate, tých, keď som videl, tak mi sánka padla a hovorím, aké dobré rozhodnutie som ja urobil, že som sa nechal znovu viesť, nechal som sa poučiť a tak ďalej, lebo títo japonskí majstri presne ten spôsob cvičili a tak ďalej. To znamená, že som išiel na tej vlne. No ale to bol všetko ešte len začiatok mojich stretávaní sa a trénovaní s japonskými majstrami. Dnes majú niektorí 88 rokov. Zhodou okolností tento rok som sa s nimi opäť v Yokohame stretol. S mnohým. Ale nebudem predbiehať. Dovtedy si bral karate, alebo si ho chápal ako takú fyzickú záležitosť. Lenže aj tá fyzika má svoje pravidlá. Aby fungovali tie veci. Aby fungoval úder, aby fungoval blok, alebo aby fungoval tvoj úhyb. To není len o tvojich svaloch, o tvojej atletickej príprave. To všetko je skryté v tvojom tele. Keď si, určite si v živke počul, že je to tvoj stred tela, tvoje hara. Áno. 30 rokov sa učím pracovať s tou skrytou energiou, ktorá v tele je. Pre niekoho to vyznelo také astrálne, že prosím ťa, o čom to rozprávaš. Nie. To je doslovne hmatateľné. To má každý z nás, len je dôležité objaviť to. A to není jednoduché. Hej? Povedalo by sa, dobre, keď si mal 30 rokov, 40 rokov, bol si fyzicky nadupaný. Teraz máš 63. Ako môžeš byť teraz ešte, ja poviem, ešte silnejší ako predtým. Teraz nejdeme o porovnávaní sily, ale tej vnútornej energie, že ju vieš využiť. Už nepotrebuješ skákať jak pavián. Hej? Ty si počkáš na okamžik, kedy to má prísť. A prišli v živote, mal som také skúšky správnosti v živote, tie nepopulárne, že som sa musel pošľahať na ulici. Áno. Ale vždy jednej voči obrovskej presile. Nebudem zachádzať do detailov, sú okamžiky. Príde útočník, ktorý ide po tebe a ty bez toho, aby si uskakoval alebo robil nejaké tieto pohyby, ty si na ten okamžik počkáš. Vink. A akcia skončí. A to není v mojich svaloch. Ja som nikdy nechodeval do posilovne. To je tá sila tej skrytej vnútornej energie. A toto bol jeden obrovský prínos. A toto som sa začal od tých majstrov učiť. Ale pozor, to nie je také jednoduché, že majster príde, teraz je 150 ľudí vo veľkej športovej hale, kde sa vedie japonský tréning a teraz bude rozprávať o energii. Keď ten ešte nevie poriadne stať v sančin dači a ten ani v šiko dači, ten nevie udreť. To sa rozpráva čisto medzi štyrmi očami. A ja som mal to šťastie. Práve ten majster, na ktorého som sa strašne tešil tento rok, že ho ešte snáď aj zažijem,
88-ročný Akira Shiomi. Ten mi pred rokmi vyšli všetci zo športovej haly, všetci tí celosvetoví, tento seminár karatistov. A on mi hovorí, Popaj, počkaj. Ne? Tak ja som počkal, keď boli všetci vonku, sme si sadli na takej lavičke, ne, a on tak oproti mne. A ja som tušil už roky, že všetko sa odohráva vnútri. Vnútri, v tvojom tele. Že všetko. Len si to nevedel nájsť, nevedel si to pomenovať. A niekde som to cítil. A prišiel ko mne tento Akira Shiomi a hovorí, že niečo ti ukáže. A tak to odhrnul kimono a teraz zhára. Dovolil mi, aby som sa ho dotkol. A ja hovorím pre Boha živého. To je to, čo som si myslel. Len jak sa k tomu dostať. Nie? Takže som mal to šťastie v živote dostať nejakú kvapku, ktorú som potom neskutočne rozvíjal. A keď som na to došiel, ako to je, v momente Japonci videli, že je to v mojom tele. V momente. Hej? A opäť boli ochotní zasti nejakú kvapku dať. Lebo ty môžeš, túto kvapku môžeš dať širokej verejnosti. Keď to nepochopí, keď to nebude na tom pracovať, tak môžeš prezradiť čokoľvek. Nič sa nejde. Neprezrádzaš žiadne tajomstvo. No a teraz prišiel som domov a rozmýšľam, čo to, jak to, čo to je. Keď som to skúšal robiť, preboha, nešlo to. To si skoro utekal rýchlejšie už potom na záchod, jak si to všetko domotal. A prišiel jeden, to ti nedocvaklo ani za rok, ani za dva, ani za tri. A zrazu sa mi prisnil sen. Tma v spálni, ja som sa postavil k posteli a ja som urobil nejaký pohyb. Pohyb kakeuke. Predtým kakeuke. Tu, takto, takto. A zrazu ja som to urobil. Bang, bang. Otial to. Hovorím, toto som ešte v živote necítil. Ne? A ja som v tej tme zrazu udriem Uracuki. Predtým si ho udieral, mal si ho silné, cuky si mal silné. A ja zrazu len taký, ako taký krátky pohyb, pang, pang. Ale to neišlo odtiaľto, to išlo odtiaľto. A hovorím si, že by to bolo ono. Došiel som na tréning, deň predtým, bang, bang, udierame si otužovačky do hara, do makivára, podobne. A hovorím, idem niečo vyskúšať. Hovorím, tak poďte sem, dospelí muži, chlapi, dlhoročne trénovaní. Hovorím, postavte sa takto do radu a postavte sa, udrem vás. Áno. Ľubko, to už nebolo niekde s nejakým vykročením, že bang, dlhé cuky. To boli doslovne len, že tank. A teraz k jednému. Už bol na kolena. Ideš druhému. Čakajú. Čakajú, že udreš. To nie, že nepripravení ľudia. Na kolena. Tí ostatní už nechceli. A tak som im rozpovedal tento príbeh. Že, a oni, že Šihan, to snad není možné. Ne? A hovorím, prisnil sa mi včera sen a zrejme toto bude tá cesta. Ale tu do dnešných dní ju vylepšuješ, vylepšuješ, vylepšuješ. A je jednoznačne poznať. A tá, jak chodievam do Japonska trénovať, tak proste si tam zaradený už niekde. Nie len kvôli mojim schopnostiam, ale aj kvôli výške mojich danov, alebo môjho danu. Hej. Ja chodievam do Japonska na sever, do Omagari, kde bývam. U môjho majstra a tam 10 dní trénujeme. To sú 6-hodinové tréningy každý deň.
totálnej horúčave, tam není klíma, v tom Budokane trebárs, keď trénujeme, alebo niekde, tam není klíma, tam sú len otvorené okna. Hej. Horko, to než si zvykneš, to prvé dva dni si jak mátoha, vyflusnutý z tých tréningov a podobne, potom sa zrazu aklimatizuješ, aj ten časový posun, aj ostatné, no a potom už ideš jak motorová píla. No a potom, po 10 dňoch, odchádzame zase do iného mesta, do inej časti Japonska, kde sa stretávame práve s tými majstrami, ako som hovoril, ten Akira Shiomi, ktorý má 88. A ďalší, ja ich nazývam, že deduškovia, áno, ale sú perfektní a tam ideme zase s nimi trénovať. No a všetko si musíš odmakať. Všetko. Tam platí pravidlo a už roky, ktoré bolo u nás nepopulárne, keď mám pravdu povedať, na Slovensku. Aké čakacie lehoty na daný. Hovorím, také lehoty, že máš tretí dan, minimálne 4 roky musíš makať na sebe, až dostaneš povolenie, aby si mohol robiť čtvrtý dan. Od čtvrté do danu minimálne 5 rokov. Vieš, táto postupnosť. A v Japonsku tú ponuku ani nemusíš dostať. Už nemusíš dostať ani na čtvrtý dan tú ponuku. Hej? No a takže chodievam tam makať a prinášam odtiaľ si svoje poznania, ktoré ale tu musím pretaviť do praxe. A v prvom rade ty to musíš odskúšať na sebe, či to funguje. A potom to vidíš na iných a podobne. No a ja som pred 13 rokmi získal v Japonsku 7. dan. Od 4. danu robím už len s Japoncami skúšky. A pred 13 rokmi som získal 7. dan. Ľubko, ja keď som začal karate, ja som ani nedovidel, že do čierneho pásu by som sa niekde dostal. Vieš? A no už jak ten život išiel, tak si videl, že je možné ešte. Je možné. Len to musíš ty chcieť. A na to musíš tvrdo robiť. A teraz po 7. dane si hovorím, mohol by som možno dostať aj niekedy príležitosť, tú šancu. A ja si nechávam vždycky tajomstvo pre mňa. Napríklad na 7. dan je finálna kata, okrem všeličoho iného, je kururumfa. Áno? Na 8. dan je suparimpej. A ja, keď som mal 6. dan, až vtedy som sa začal učiť kururumfa. Špeciálne som na nej pracoval. Na všetkom ostatnom, samozrejme, ale to bola taká moja priorita, dostať ju do tela tak, že už nebudeš rozmýšľať, či ruka ide takto, alebo ide takto. Proste ty zapneš autopilot, bang, a tvoje telo to musí urobiť. To je, keď sa dostaneš do stavu nemyslenia. Vtedy môžeš povedať, že už si to dostal pod kožu. No, a keď som získal 7. dan pred 13 rokmi, až vtedy som sa začal učiť kata suparimpej. Lebo tá má takisto, jak všetky ostatné kata, tá má také svoje finesy, také okamžiky, také... Než ju poskladáš, to trvá strašne dlho. Dokáže sa naučiť za týždeň pohyby, áno, ale to je len plitká nádoba, to ešte nič nie je. Takže vždycky si nechávam to tajomstvo, nechcem to vedieť skôr. Až vtedy, keď príde tá moja cesta. No a v roku 2017 som robil skúšky v Japonsku. V roku 2018 som robil opäť skúšky v Japonsku. Dostal som tú príležitosť. Áno? A podmienka je pre nejaponca, na 8. dan musíš mať minimálne 60 rokov. Hej? No a ja som v roku 2018 tých 60 rokov nemal. Hovorím si, dobre, možno na budúci rok, keď už bude mať tých 60 a podobne. No, Ľubko, nič sa nedialo. Ty si nevedel, či si urobil skúšky, neurobil skúšky. Až minulý rok
som sa dozvedel od Japoncov, že budem mať ešte príležitosť. Niekedy. Niekedy. Hej. Japonsko sa zavrelo kvôli tej korone, nevedeli sme 3 roky vycestovať do Japonska. Roky bežali, ty trénuješ stále, každý mesiac s majstrom online cez televízor, ty vo svojej obývačke, a on ťa trénuje a trénuje. Zrazu z ničoho nič zapneš telku, dohodneš sa, majster, áno, tak, a on hneď zvolia, tu máš akvárium, tu máš sedačku, máš malý priestor, a majster zrazu, popaj, super impej, v obývačke. A ty musíš vykryť ten priestor, ty odskočíš od toho akvárka. Ježiši Mária, hovorím, toto je ďalší, kde on skúša tvoju trpezlivosť a to všetko, vieš? No a tento rok zrazu v júni Japonci otvorili Japonsko aj pre nezaočkovaných. Ja nie som zaočkovaný. Tak som to vybavoval a išiel so mnou tentokrát do Japonska môj syn Oliver, ten bývalý šampión karate. Bolo to fantastické rozhodnutie, lebo neuveriteľne sa puto znovu vylepšilo a tak. To pokladám za veľmi najpozitívnejšie tento rok v tom Japonsku. No a teraz tam prídeš, no a zase začali. Tvrdé tréningy, tvrdé. Ja som ten, ktorý sa nedokáže uliať, lebo ja ani neviem, ako to má vyzerať, to ulievanie. A to vidíš, mnohí sa ulejú, nevládzu a podobne. A ty ideš stále jak motorov, ty ideš furt na plný plyn. Čo neuveriteľne každýkrát majstri ocenili. Hej, že Rasťo, celé dni si išiel naplno, naplno. To sú body, ktoré zbiera. On potom ináč do teba vidí. Vieš? Tie skúšky, to je len čerisnička, to už je len to také finále. No a trénujem a zrazu mi donesú taký papier, ktorý ja už poznám, prihláška na skúšky. Ja hovorím, púha, že by tento rok som mal tú príležitosť, že toto je ten čas. Aj sa tak stalo. O tej obrovskej drine došiel ten deň, no a robil som skúšky pre touto japonskou komisiou. Skúšky skončili, majster si ma zavolal, jak sedel takto za stolom a celá tá komisia, tak ja som si zobral stoličku a teraz on mi niečo po japonsky rozpráva. A kresli nejaký graf na papier. Ja som mu nič nerozumel, ja som len dedukoval, pozerám mu stále do očí a teraz hovorím si, zase to nebude. Doslovne tak som si to myslel, lebo úplne chladnou tvárou, bez akéhokoľvek výrazu, rozprával, karate, kreslí graf, 40%, ty si nerozumel. Hovorím, dobre, nevadí, tak si tak v duchu myslím, nevadí. Keď zase nepríde nejaká korona a nezavrú Japonsko, ja tam aj tak pôjdem na budúci rok. Idem si tam zatrénovať, milujem to v tom Japonsku. To proste, to sa ti dostane pod kožu, milujem to tam. A príde, dobre, a už keď skončil takú dlhú reč, pas, ejdan. No a tento rok nakoniec bol pre mňa taký finálny. A toto je ten certifikát od Gojiryu Karate do Seiwakai Japonskej federácie karate. 8. dan. No a keď som sa dozvedel, keď vyniesli verdikt majstri, že áno, som ho získal, zrazu som ani nevedel dostať sa do nejakých emócií. Keď som si uvedomil, že čo všetko za tým stálo, tak to bolo zrazu len taký akože výdych, že no dobre, tak, dostal si sa zase na nejaký ten empire, no a čo to teraz znamená pre tvoj život? No ešte viacej na to makať. Ešte viacej. Momentálne sme traja ľudia na svete,
nejaponci, ktorý máme u 8 dan od Japoncov udelený, no ja som z nich najmladší. Takže ma to stále zavezuje. Nezavezuje, ja to chcem, aby to ešte stále pokračovalo. Toto neznamená, že a už teraz môžem sedieť na Vavrinoch a teraz ma všetci velepte. Ne. To ešte sa mi potvorili ďalšie dvere, kde ja stojím na ich prahu a budem objavovať, čo je ešte za nimi.